Vážení rodičia, vážení kolegovia, milí študenti, nemusíte sa obávať, ja som si toho materiálu pripravil trošku viac, ale nemusíte sa desiť, ja to dám na internet, takže tam si to v kľude potom prečítate, ale patrí sa pár takýchto myšlienok, nápadov, určitých smerníkov pre váš ďalší život. Ste budúca inteligencia tohto mesta, regiónu, národa a tým pádom máte právo a povinnosť byť určitým spôsobom uvedený. Čiže vy sa nemusíte pomáhať do reálu, ktorý vás usadí, ale máte povinnosť mať nápady, vznešené ciele, ideály, sny a tieto by ste sa mali pokúsiť dosiahnuť. Čiže nemusíte sa zdržiavať pri zemi, ale zatiaľ môžete pozerať po hviezdach a ísť za týmito cieľmi. Letí teraz pojem globalizácia. Má dve takéto formy, má jednu pachuť v súčasnosti, pretože pod globalizáciou si z mnohých krajín myslia ľudia, že v rámci toho majú vycestovať do krajín bohatých a tam majú vyciciavať sociálny systém a parazitovať na nich. Takže toto je tá negatívna stránka, ale čo je kúzlo globalizácie, to je vlastne stred kultúr, to sú mosty medzi kultúrami a to, čo vytvárali tieto civilizácie stáročia alebo tisícročia, táto pokladnica sa otvorila pre všetkých. No a pár myšlienok, jednu skupinu z Francúzska, jednu zo židovskej tradície a pár myšlienok môjho učiteľa z Japonska. Našiel som včera zaujímavý článok v opozičnej tlači, kde jeden francúzsky právnik zanechal svoje výhodné pracovné miesto a pod vplyvom štúdia, myslím, že tej najlepšej európskej klasiky filozofie Aristotela, Tomáša Akvinského, Augustína, tak vytvoril systém výchovy lídrov. Lídry to sú vedúci pracovníci a v podstate každý je určitým spôsobom človek, ktorý vedie iných, niekto väčšiu skupinu, niekto menšiu. No, čo je podstatné? Na tomto projekte je zaujímavé to, že tento človek nestratil zmysel pre korene, teda to, že Európu 2000 ročia vytváralo kresťanstvo a myšlienky, hodnoty, filozofie poznačili túto kultúru. Čiže vytvoril systém náuku o cnostiach a tento pojem znie v súčasnosti v Európe už tak archaicky. Európa je príliš moderná. Tento systém spája spiritualitu, morálku a podnikavosť, čiže rozvádza 4 klasické kardinálne cnosti: statočnosť, rozvážnosť, miernosť a spravodlivosť. Pekná myšlienka zo židovskej kultúry, keď sa raz žiak pýta svojho učiteľa, rabína, v podstate totiž je to situácia aj vás sami, že v dnešnej dobe, keď sa budete chcieť uplatniť, keď budete chcieť byť skutočne dobrý, budete musieť neskutočne tvrdo na sebe pracovať, aby ste sa uplatnili v tejto tvrdej konkurencii. A táto otázka na učiteľa, pýtal sa rabína, čím si zaslúžil tak veľkú múdrosť. A on odpovedal, že veľmi pilne pracoval. Ale ja
Kain sme veľmi pilne pracovali, namietal som. Na to môj učiteľ povedal, áno, boli ste veľmi pilní, pilnejší než ktokoľvek v tomto pokolení, to je poklona, ale nie tak pilný ako ja. No a posledná skupina je to od profesora Kitayamu, to je človek zo starej samurajskej rodiny, ktorý v minulom storočí študoval nemeckú filozofiu, západnú filozofiu u Heideggera. A pár myšlienok z jeho asi 100-stránkového diela na tému hrdinský étos. Najvyšším cieľom je otvoriť človeku cesty k tomu, aby sa pozdvihol nad každodenné bytie zo sféry priemerného človeka, človeka všedného dňa, do sféry veľkej osobnosti. Toto možno získať iba vyzrelým školením, iba zvyšovaním úspechov sebavýchovy. Čo vlastne znamená toto vedecké štúdium? Znamená to považovať cestu minulých svetcov ako základ, v stopách múdrych a vznešených nachádzať pomocné pramene. Škola hrdinského človeka vlastne spočíva na etických princípoch, udržiavanie lásky k ľuďom a zmyslu pre spravodlivosť, školenie jasného, veľkorysého srdca a odvahy. Cesta, ktorou sa uberá vznešený človek, je odôvodnená láskou k ľuďom, spravodlivosťou a cnosťou, ktorú je treba skrývať vo svojom vnútri a nemá sa vynášať na vonok. Duševné hnutia majú byť povznášané vytyčovaním vysokých cieľov, jednoznačnou silou úsudku pre dôležitosť povinnosti, udržiavanie čistého svedomia a úprimnosťou. Keď vznešený človek má vo vnútri teplo, je schopný dobrosrdečne a s láskou pomáhať ľuďom a zachraňovať veci. Iba pri tomto sebavzdelávaní a sebaškolení podľa najprísnejších požiadaviek dosiahne rytier hrdinského charakteru, ktorý nemôže byť pokazený ani bohatstvom, ani postavením, ani ponížených chudobou a núdzou, ani sa nemôže skloniť pred mocou a násilím. Keď sa človek nedokáže dívať na svetcov a mudrcov ako na učiteľov, nie je schopný vývoja. Na 3 základné pravidlá vznešeného človeka rozhodnúť sa pre cestu šľachetného človeka je základom všetkého ostatného. Druhý, starostlivo si voliť priateľov, podieľať sa na láske k ľuďom a na spravodlivosti. A za tretie, zaoberať sa knihami, premýšľať o učení svetcov a mudrcov. Ak človek miluje vec nižšiu, stáva sa nižším subjektom, ak miluje vyššiu, stáva sa subjektom vyšším. Nepremárnite svoj život dosahovaním nízkych cieľov.